Nezisková organizácia Depol Slovensko poskytuje pomoc ľuďom bez domova už takmer 20 ročia. Od svojho vzniku v roku 2006 pôsobí nepretržite a budúci rok oslaví 20. výročie svojej činnosti. Snažíme sa od úplného začiatku, ako sme prišli na Slovensko, rozvíjať služby pre ľudí bez domova. Snažíme sa ísť tam, kde vlastne nikto nie je, do potrieb a aktivít, ktoré ľudia bez domova potrebujú a zároveň im nikto v tomto nepomáha, neposkytuje. Aj preto sme otvorili prvú nízkoprahovú nocľaháreň pre ľudí bez domova, v ktorej sa nachádzame. Aj preto sme začali prácu s ľuďmi bez domova, ktorí sú chorí a potrebujú našu pomoc. Organizácia má dlhodobo oporu aj v mestskej časti Ružinov, ktorá pravidelne schvaľuje finančné dotácie na jej činnosť. Tie smerujú najmä na aktivity spojené s nocľahárňou svätého Vincenta de Paul a jej okolím, ktorá patrí medzi najdôležitejšie zariadenia pomoci v tejto lokalite. V tomto roku sa rozhodla organizácia využiť dotáciu vo výške takmer 5300 eur, najmä na organizovanie brigád pre ľudí bez domova. Ako dotačná komisia sme boli na výjazdovej komisii, kde sme si pozreli jednotlivé organizácie, ktoré sú našimi vlajkovými loďami v Ružinove a ktoré teda dlhoročne podporujeme. Organizácia Depol je jedinou v Bratislave nocľahárňou, takže ten záber ich aktivít je veľmi široký, majú tu aj útulok, majú tu denné centrum, čiže robia veľa aktivít. Ako sme sa dozvedeli, v zime mali až 230 ľudí bez domova, ktorí tu prespávali cez noc, čiže to sú obrovské čísla a tá aktivita a ich pomoc je veľmi nevyhnutná, by som povedala, prospešná. Vďaka tejto podpore sa ročne vie zapojiť takmer 200 ľudí bez domova, ktorí tu spáva do aktivít, ako je upratovanie a čistenie nielen samotnej nocľahárne, ale aj okolia verejného priestranstva, ktoré sú pri nocľahárni a potom ceste, ktorá vedie smerom k nocľahárni. Projekt prináša výhody obom stranám. Depol získava pomoc pri údržbe a každodennej prevádzke zariadenia a samotní účastníci si môžu zarobiť nielen na nocľah, ale aj na stravu či ďalšie základné potreby. Brigády tu na nocľahárni sa rozbiehajú postupne. Už prvá prebiehala tento týždeň. Ľudia čistili priestor okolo nocľahárne, zbierali smeti, ktoré boli pri ceste vedúcej do nocľahárne, ale takisto čistili samotný priestor nocľahárne, aby ten priestor, ktorý používajú, bol možno kultúrnejší a lepší. Čiže je to taká situácia, by som povedala, že win-win, kedy obe strany z toho získavajú. Aj mestská časť, aj teda tí klienti a zároveň aj Depol. Pre TVR Valéria Konevých.